to gay, to umenie má niečo do seba. Ghost. Je to úplne bizár, úplne bizár. To sa ako posilňovňa. Žú? Áno. Ždory ti gejša. Čo to je? Ahojte, krásny deň vám prajem. Dnes som tu opäť s Majkou, ktorú si môžete pamätať z videa. Líčime sa, rozprávame sa o cestovaní a vtedy sme vám hovorili, že pokiaľ budete mať záujem, urobíme druhé video o Japonsku, keďže ty si tam bola... Jedenkrát, dvakrát? Jedenkrát. Ale je to také zaujímavé, pretože ľudia nechodia až tak často do Japonska, takže máš odtiaľ kopu zaujímavých zážitkov. Určite. A my sme sa rozhodli teda, že toto video sa bude niesť v takom duchu, že aj Majka povie nejaké zážitky a keďže s Japonskom sa tak viaže, že gejša a všetko okolo gejší, tak Majka si vymyslela na mňa to, že ja sa mám naličiť ako gejša. Rada rozdávam úlohy. Takže za to už máme taký ten účest trošku, akože je to také amatérske priblíženie sa gejše, hej. A Majka vlastne bude robiť taký moderný, typický make-up asi pre Japonky. Čo pre si... pracovný deň by som povedal. Tak, takže o tom bude dnešné video. A ak vás to zaujíma, tak sledujte ďalej. Takže Maj, ako vyzerá taký klasický, teda pracovný make-up Japoniek? No, takže klasický pracovný make-up Japoniek je nudný. Respektíve, oni sú veľmi... nenapadne. Podľa mňa sú veľmi krásne. Mne sa Japonky veľmi páčili, lebo ja som mala pocit, že všetky majú dokonalú nádhernú pleť. A určite to bolo aj tým teda, že používali nude make-up a teda chodia nenápadne naličené do práce. Všetci chodia, aspoň čo som si všímala, tak ženy proste biele blúzky, čierne saká, čierne sukne alebo teda nohavice, úplne nenápadne jednoducho. Proste nevidno, že sú namaľované. Majú nádhernú pleť, rovné vlasy leskle čierne a mne prišli všetky pekné. Ja som tomu môjmu kamošovi japonskému ukázala, že ja sú tá jaká pekná, že ja to vôbec nezaujímam, mne sa páčia Európanky, takže som sa dosť na tom smiala, lebo ja som tam úplne obdivovala tie ženy. Veľa z nich má teda veľmi svetlú pleť. Že nie je to ako, že si všetci myslíme, že Aziati sú žltí. Vôbec nie. Že veľa z nich sú práve, že ešte svetlejšie než Európanky, by som povedala. Čiže používajú veľmi svetlé make-upy a veľmi nenapadné. A ako som druh hovorila, že lebo všetci potom poznajú ešte tú hračskú takú časť Japonska, kde sú anime, manga a neviem čo všetko, tak podľa mňa možno, že tým, že chodia do práce takto striktne oblečení, že majú takýto ten prísny dress code, tak možno, že preto potom majú to, že keď sa bavia, tak majú modré vlasy a make-up, ktorý by ste si nedali vlastne nikde inde, asi iba na tú ulicu Akinabara, čo je v Tokiu. Takže je to také, môžeme to nazvať rovnováha. Ja som druhú vlastne chcela namočiť do toho tradičného make-upu. A ja sa ťa spýtam, že, lebo ty si si pozrela teda nejaké dokumenty o tom, ja som si nepozrela o tom dokumenty, takže že čo si zistila ty z tých dokumentov? Ja som si potom naštudovala niečo z dejín gejší a z tej knižky Pamäti gejšie, lebo tam sú ináč veľmi dobré návody popísané a opísané to, ako sa maľovali, ako sa obliekali. Čiže je to také veľmi taký sprievodca. Ja očividne gejšie ešte dnes naozaj existujú a to zistila Dru. Takže Dru, čo si zistila? Áno, no takto ja, aby sme sa aj že pohli s tým líčením, tak asi ja si začnem dávať make-up a popri tom budem teda hovoriť. Tým, že ja nerobievam žiadne masky a taký ten make-up, viete už taký že čo ide, hej, že Halloween, alebo čo už siaha, že do maskerstva, tak ja doma nemám žiadne ani také, že biele farby vlastne, ktoré by sa dali dať akože nejak celoplošne na tvár. Ja urobím to, že zobrala som najbližší make-up, aký som doma našla, to je tento od NYXu, je to oteň Alabaster, keby ste chceli vedieť. No a ja si nanesím najprv tento make-up a potom si budem dávať na tvár môj taký experiment a to je, že rozdrtený biely tieň na oči s fixačným sprejom a uvidíme, že čo to spraví, hej. No tak akože dám si ten make-up, že aby som mala už tú tvár takú, že belšiu. Tieto gejše vyzerá, že teda v Japonsku fungujú stále v tomto Kyoto. V Kyote. Tým, že kedysi, že ich bolo tisícky a v dnešnej dobe, neviem, či ich nie je iba do 300, ktoré sa tomu ešte stále aktívne venujú. Pre dnešné, moderné, japonské ženy nie je toto úplne atraktívny životný štýl, pretože o tých gejšách sa aj hovorí, že to nie je práca, ale je to životný štýl. Čo som teda z toho tak pochopila, čo vychádza stále asi z tej histórie, keď chce žena byť teda gejšou, tak musí prejsť najprv nejakým procesom učením sa. Potom v podstate rok trávi v dome, ktorý má na starosti nejaká staršia pani, čo je nejaká taká akože autorita, ktorá, ak som to tiež tak pochopila, je už gejša v dôchodku. Tie domy sa volajú ako? Okia. Ano. Okie sa volá ten dom, čiže Okie. A teda v tomto dome ona prechádza tá gejša, takzvaná adeptka, volajú ju
Majko. Prechádza ročným tréningom, kedy je jej pridelená, nie je to úplne, že tá gejša v dôchodku, je to normálne nejaká mladšia, ktorá ešte stále teda robí gejšu a sa volá sestra. No a táto sestra ju vlastne ako keby zaúča do toho celého. Sme sa obidve zhodli, že veľmi tvrdý proces, ja som fakt nevedela nič o tomto ich spôsobe života. Keď som to videla, si hovorím, že možno sa aj nečudujem tomu, že prečo je to pre mnohé ženy neatraktívne sa do niečoho takéhoto vôbec vrhnúť. Chodia k špeciálnemu kaderníkovi, alebo kaderníčke teda, vlastne ona im urobí ten účes a tá gejša musí s tým účesom fungovať týždeň. A na to, aby ten účes bol týždeň perfektný, tak oni spia vlastne nejako na boku, na takom úzkom drievku, ktorý majú vlastne len pod krkom, čiže vlastne tá hlava celá je ako keby v lufte. No. Teda, že ten valček, na ktorom spávajú, takže aby to bolo jednoduchšie, tak je tam, že nejaký poťah z látky, ktorý je vypchatý rýžovými plevami. Čo mi príde, že to ešte nie je jednoduchšie, ale ešte vás do krku štýchajú rýžové plevy, hej? To je len jedna malá časť, to je, že aby vám vydržal účes. Ja som ešte sa dočítala, že oni vlastne tie také najtradičnejšie, najvyššie postavené gejše, lebo áno, aj gejše mali nejaké vrstvy, že mali tiež nejaké triedy, že gejša prvej, druhej triedy a potom boli nižšie gejše. Tak tie tradičné gejše mali tiež v podstate, dá sa povedať, že môžem povedať, že ako keby boli šľachtou. A proste táto šľachta rodila ďalšie gejše. A tie začínali s tréningom, že v tradičnom veku 3 roky a 3 dní, prosím pekne, a vtedy začali chodiť do školy. A do tejto školy chodili obvykle, sa gejša stávala adeptkou niekedy vo veku, že 14-13 rokov. Čiže od 3 rokov, dajme tomu, že do 13, že 10 rokov chodili do školy, v ktorej sa učili rôzne veci. A teda základom bolo, že sa učili hrať na hudobné nástroje, učili sa spievať tie ich tradičné opery, divadlá a tance, lebo aj pri tanci sa spievalo. Učili sa čajový obrad a neučili sa aranžovať kvety. To sa vôbec nikdy neučili, že to je totálna kravina. To akože sa nejako s nimi spája alebo niečo? Pamäti gejše sú napísané na základe teda pamäti naozajstnej japonskej gejše, ktorá sa presťahovala do New Yorku. A jeden novinár s ňou spísal tieto veci s tým, že to bolo také, že mohla o nich rozprávať, lebo už bola z Japonska tak dlho preč, že to nemalo ako keby na nikoho dosah. Udržiavali si svoje tajomstvá. Z Japonska pochádza umenie ikeban, hej? Čiže akože aranžovanie kvetov a veľa tých mužov západných si myslelo, keď prišlo do Kyoto, že vlastne gejšie aranžujú kvety. Gejšie im povedali, že keby že tu začnem pre tebou aranžovať kvety, tak asi zaspíš za chvíľu. A tým, že úlohou gejšie bolo zabávať spoločnosť, aby nebolo ticho, aby tí muži si odýchli, hej, čiže ona ich mala zabávať rôznymi príbehmi a nalievať im sake alebo čaja, tak určite tam nepatrilo do toho aranžovanie kvetov, pri ktorých by muži zaspali. Mm-hmm. Aha, tak to som nevedela napríklad. No a keď boli v tej škole, tie dievčatka, tak teda napríklad keď sa učili na tie hudobné nástroje, oni sa učili hrať na množstvo hudobných nástrojov. Oni mali len napríklad 3 druhy bubnov, potom sa učili hrať na flautu, potom na šamisen. Šamisen je taký ten dlhý strunový nástroj a v Ázii sa volá rôznymi menami. Záleží od tej, ktorej krajiny. A teda v Japonsku sa očividne volá šamisen, ale podľa mňa určite bude na to viac výrazov. Tie najlepšie gejše sa učili tancovať. Od začiatku sa učili všetkému a potom tie učiteľky vyselektovali, že ktorá má na čo talent a odporúčali, že tak ty budeš hrať na bubon, ty budeš hrať na ten šamisen, ty budeš tancovať. A najlepšie gejše, to sa tradovalo, že oni sú tanečnice. Čo mi príde tiež také, že logické, lebo vlastne tanec, umenie pohybovať sa, čiže vlastne mali veľmi decentný spôsob, ako sa hýbať. A potom ten čajový obrad napríklad, tak ten bol tiež veľmi, veľmi dôležitý, lebo vlastne aj dodnes je čajový obrad pre Japonsko taký, že sa tým vítajú zahraničné návštevy alebo keď si chcete niekoho veľmi uctiť. Ten čajový obrad vyjadroval harmóniu a taký pokoj a to spätosť s prírodou a tak a mali celé čajové školy. Oni tam riešili to, ako nalievajú čaj a ako pri tom hýbu rukou, hej, že to už bolo vyslovene dotiahnuté do takej... Hej, taký perfekcionizmus. Hej, že dobre vyzeráš. Ja kúkam, že docela to funguje. Dobre to namiešalo. Od učiteľov sme sa dostali k tomu, že teda predtým, než boli ešte adeptkou, tak museli ešte chodiť do nejakej školy pre gejše v Kyote, v štvrti Gion. No a teda Drew hovorila, že keď už boli adeptkou, tak vtedy už chodili napríklad na ten účes. No a v tej knihe píšu, že ten účes mučenie to bolo, lebo každá tá žiačka sa tešila už, keď sa stane gejšou, aj keď sa stane adeptkou, lebo konečne začne vyzerať ako žena. V ich očiach to bolo, že sa stáva ženou. No a ten účes, že to bolo, že kaderník vám najskôr brutálnym spôsobom rozčesal vlasy, ale takým, že vám vyškriabal kožu z hlavy, lebo že veľkým problémom gejší boli lupiny a samozrejme vôbec by nevyzalo dobre, kebyže idete na čajový dýchanek s gejšou a padajú vám do čaju lupiny, takže ich musel fakt vydrieť. A že ona keď bola ako mladá, išla príklad na ten učes, tak jej hovoril, že kľudne pláč, že preto si nad umývadlom. Ty vole. Hej, čiže bol to dosť bolestivý proces a potom
im do vlasov, keď ich už vyčistili, vyčistili, neviem čo, dávali vosk. Že aby tie vlasy držali, tak sa dával do vlasov vosk a teda ona sama hovorí, že vosk z vlasy vôbec nejde dokopy. Že tie vlasy teda vôbec nevoniajú, hej, keď ich už majú upravené tie gejše a potom týždni, že to je ešte drsnejšie. Čiže aj u toho kaderníka to bol dosť taký zápach, ale tie uše si boli tak tradičné, všetkých museli nosiť a proste tak to je, že takto oni vnímajú tú krásu, takže každá z nich to pretrpela. Čiže bolo to dosť drsné. No a teda ako Drus spomínala, že spali teda na nejakom podhlavníku z dreva, aby im ten účes vydržal, aby mohli ísť ku kaderníkovi len raz za týždeň, tak to bolo také, že keď vám to prvýkrát urobili, ako tam ona píše, tak tá hlava vám proste padla, účes sa sploštil a museli ste celú tortúru zažiť znova. Každý deň, keď vám každý deň padla hlava a že teda v jej oky, v tom dome, kde ona bývala, tak ich mama, alebo oni tam volali, že tá hlavná bola mama a jej pomocníčka bola tietuška, tak im dávali pod hlavu plech s rýžovou múkou. Čiže keď jej padla tá hlava, nielen, že sa jej ten účes sploštil, ale ešte sa jej zašpinilo tej rýžovej múky, čiže fakt musela celú tú tortúru prežiť odznova. Lebo keď sa jej len sploštil, tak ten kaderník to asi ešte vedel nejak opraviť. Ale že oni akože naschvál, že ako trest. Hej. A že proste, že aby si naozaj zapamätal, že musí tú hlavu držať hore. Že to bolo najrychlejšie, ako sa to naučiť. Že keď vám vytrhali polovicu vlasov 4 krát za sebou, tak už ste si dali pozor. Čiže Kukos. Možno preto nie je takýto životný štýl príťažlivý pre súčasné ženy v Japonsku. Dnes to funguje tak, tie adeptky alebo respektíve tie gejše v tom tréningu, keď sa volajú teda Majko, stále musia toto absolvovať, že chodia teda na ten účes raz za týždeň. Oni po tréningu, keď sa stanú gejšou, alebo teda sa to volá po japonsky, že gejko, tak oni stále musia fungovať v týchto domoch pod tou takou tou mamou. Približne 5-6 rokov na to, aby v podstate splatili dlhy a podobne. A potom sa môžu osamostatniť. No a keď sa osamostatnia, takže vtedy v dnešnej dobe už nosia tieto gejše parochne. Ale stále ako keby, keď je ona ešte v tom dome, že stále musí prechádzať týmito tortúrami. Tam to bolo spomenuté, že áno, že oni musia tie vlasy brutálne tupírovať, oni ich nejako strašne vyžehlia, potom ich brutálne tupírujú. Ale vidíš, toto mi vlastne ani nenapadlo, že ozaj však týždeň, keď máš vlasy takto, v nejakej podobe, neumývaš si to, že však ozaj to ani nemusí ani voňať, ani to byť čisté. On mi robí ten štetec trošku také čmuhy, ale čo som videla, tie gejšie tiež používajú taký placatý štetec a vlastne tým si úplne tú farbu rozotierajú. No aj to tam bolo písané v tej knihe, že teda, že majú tiež veľa štetcov. Či mi to príde, že do väčšiny sú štetce z Ázie. No, že kde vznikli štetce na to veru neviem, ale viem, že aj v dnešnej dobe bývajú japonské štetce na make-up bývajú akože jedný z najkvalitnejších aj najdrahších, lebo že je veľmi známe, že tam existujú rodinné podniky, ktoré tie štetce naozaj že ručne viažú, vyberajú do toho prírodné najkvalitnejšie vlasy a fakt, že tam ťa jeden štetec je schopný stať aj že 40-50 eur proste, že fakt, že to sú akože masaker. Uh-huh. Takže povie, či aj nevznikli celkovo tie štetce tam. Vidíš, to vôbec neviem. Výskumná otázka. Kde vznikli štetce na make-up? No, nebudem úplne dokonalá, hej, lebo berte fakt na vedomie, že ja si na seba dávam vlastne rozdretený očný tieň. Čiže toto nie je vôbec niečo, čo by malo byť prispôsobené na rozotieranie tváre, lebo vidím, že to mám také flakaté, ale tak snáď mi to odpustíte. Oni ten vosk, čo používali do vlasov, používali že vraj aj na make-up. Tá gejša v tých pamätiach gejšie hovorí, že ona dokonca, že ona si vôbec necítila tvár, že ona keď sa dotkla tváre, tak mala úplne len taký vzdialený pocit, že sa dotýka samej seba. Lebo tá vrstva toho vosku a toho make-upu na tom bola taká tuha. Mm-hmm. A teda problém je, že bolo, keď bolo teplo, lebo sa im to roztekalo. Vlastne by som sa nemala smieť, ale som rada, že ja nemusím také nič zažívať. Ale že teda, že sa to roztekalo a že potom si ho museli teda upraviť späť domov do tej okie. Potom, čo sa týka make-upu, tak vlastne oni používajú iba tri farby. Bielu, čiernu a červenú. A že čím je gejša staršia, tým menej tej červenej používa. Čo sa týka tých očí, tiež som videla, že sa to líči rôzne, kde sa tá červená dáva a kde nie. To som sa nejako nedozvedela, že podľa čoho. Je dosť možné, že tiež o tom nechcú hovoriť, lebo tiež tie dokumenty sa niesli v tomto duchu, že celkovo ten ich život, tých gejší, je presne taký ako keby pod rúškom tajomstva, že mnoho vecí oni nechcú presne hovoriť, lebo sa to berie ako taká prestíž. Taká veľmi dôležitá vec, čo sme možno mohli povedať aj na začiatku, je to, že veľa ľudí si myslí, že vlastne gejše sú niečo ako prostitútky. Čo vôbec nie je pravda, nefungovalo to tak ani v minulosti, ani v dnešnej dobe. Gejša, ty si teda zistila, že čo to slovo znamená. Časť gej, v slove gejša znamená umenie.
a že teda gejša je v preklade majster alebo umelec. Gejše pracovali v čajovniach a prostitútky pracovali na druhej strane rieky. Tie domy sa volali ináč. To bola tiež Gion, bola štvrť gejší a toto bola druhá štvrť v Kyote, kde teda boli normálne verejné domy, tak ako máme aj v Európe, však áno. No ale teda gejše pracovali v čajovniach. Oni boli proste spoločničky, ich úlohou bolo baviť a nie poskytovať telesné požitky. To bolo tak, že oni mali angažmá, sa to volalo. A oni boli ako keby dohodnuté s majiteľkou čajovne a už si ich volali normálne ako keby na objednávku v podstate pre spoločnosť. No. Niektoré gejšie boli naozaj preslavené v celom Japonsku. Chodili úžasne nádherne oblečené v tradičných kimonách. Oni každý večer mali iné kimono a tie kimona boli neskutočne drahé. Preto musel vlastne gejša žiť v tom dome, lebo okia, alebo teda dom gejše, mohol dobre zarábať a napredovať iba keď mal dostatočnú zbierku kimon. Prostitútky nemali kimona. A teda gejšina úloha bola hlavne zabávať mužov príbehmi v podstate a tancom, vystúpeniami. Oni teda vystupovali tieto najvyššie gejšie, by som povedala, alebo teda gionské gejšie vystúpali v tých tradičných japonských divadlách. A bol tam rozdiel, bola tam nejaká, že škola tanca no, ktorú podporoval cisársky dvor. A potom tam boli tradičné japonské divadlá, v ktorých sa hrala normálne ako u nás teda tragédie a drámy, alebo opery to aj volali. Tým, že sa celý život vlastne trénovali na hre na hudobné nástroje a tanec, tak boli prirodzene hlavnými predstaviteľkami, v podstate protagonistkami týchto divadiel. A ešte tým, že aj aký nosili make-up, tak dejiny toho make-upu vychádzajú vlastne z masiek týchto divadiel. Že proste tá tvár mala byť nepohnutá, že keď si ju naličíte, a možno aj preto použili ten vosk, že naozaj, že oni si naličili tú tvár a proste ona bola nepohnutá, že tam už nebol žiadny výraz v tvári. A s tým voskom sa asi nedalo moc tou tvárou ani hýbať. Že dnes je to presne o tom, že chodia s tými klientmi do nejakej VIP zóny, do čajovne alebo do nejakej reštaurácie, kde sa im venujú približne 3 hodiny. A 3 hodiny im robia program s tým, že rozprávajú sa s tými klientmi, zabávajú ich, nalievajú im to saké, potom im urobia nejaké vystúpenie, ten tanec, alebo s tým hudobným nástrojom, že spev, alebo sa s nimi hrajú hry nejaké. Hej, no presne, hrajú sa s nimi hry, hej, to tam bolo tiež spomenuté. Teda z histórie to bolo, že gejša bola platená od hodiny, alebo vtedy to rátali na voňavé tyčinky, že kým sa horila jedna voňavá tyčinka, tak asi niečo také to bolo, hej, že angažma koľko trvalo, teda že podľa toho, koľko tých čajových tyčiniek zhorelo, tak podľa toho sranda, platili. To no. Hej, vieš ako. To je jak v krčme, nie, že sa robia, vieš, že one čiaročky, že koľko ano. Pijú, tak hej, tak hodne, že koľko čajových tyčiniek zhorelo. A tak bolo, že napríklad gejša mohla proste za jeden večer obísť aj 4-5 čajovní v podstate a v každej ako keby zarábala. Napríklad tie adeptky sa museli naučiť chodiť v kimone. Kimono je mega ťažké. A adeptky nosili ešte taký veľký ten úzol, viete tie opasky, čo oni majú dookola, tak normálne gejši nosia taký menší úzol, ale keď ste boli adeptkou, tak preto, aby si vás všimli, tak ten úzol bol naozaj, že ten opasok bol taký dlhý, že bol niekoľkokrát vyšší než dospelý muž. Teraz vám to zaviazali, na to bol špecifický človek, zase obliekač, ktorý vás pomohol obliecť, a oni vám to zaviazali a že konce toho opaska viseli gejši adeptke takmer až po zem. A ono proste, ak to bolo ťažké a vy ste kráčali na tých drevákoch, tak vás prevažovalo dozadu. Čiže vy ste sa museli naučiť chodiť v tom kimone. Museli ste sa naučiť si v ňom kľaknúť, lebo gejšie nikdy nesedeli. A museli ste sa naučiť v ňom chodiť na toaletu. Lebo ste obsluhovali zákazníkov, ktorým ste nalievali sake a čaj a často sa vás očakávalo, že budete piť s nimi. Už len zvládnu takýto večer mi príde akože nie ako posilka, ale ako rúbanie dreva v lese. Lebo nosíte na sebe niekoľko kil, v podstate nosíte na sebe brnenie, hej, niekoľko hodín večer. Pri týchto majko funguje stále, že ich oblieka nejaký chalan, nejaký teda obliekač. Nejaký obliekač. A že vraj, že on obleče, že mu to trvá približne 5 minút, aby obliekol jednu, čo je podľa mňa neuveriteľné, lebo keď akože presne keď si zoberieme, že to kimono má niekoľko vrstiev, toto zavinuje sa tam kadečo. Ináč a všade spomínali v podstate, že keby v dnešnej dobe vymreli tieto gejše úplne, že v podstate by to položilo niekoľkých výrobcov týchto kimon, lebo to sú tiež rodinné podniky, ktoré idú z generácie na generáciu, ktoré v podstate robia tie kimona iba pre gejše. Hej, lebo kto si normálne kúpi také drahé kimono? No, Japonci kimono nosia väčšinou ináč na svadbách alebo na veľmi oficiálnych udalostiach. Ja som to videla v Japonsku na svadbách, lebo sme videli zo pár svadieb, ale naozaj to tradičné kimono tým, aké je, že má teda naozaj niekoľko vrstiev a všetko, tak v podstate nikto ho už nenosí bežne. V tej knihe sa ešte opisuje, že je rozdiel medzi tým, ako nosí kimono gejša a ako ho nosí bežná žena. Lebo tým, že gejša má taký tréning, tak ona to kimono vie nosiť tak, aby sa nezvraskavelo,
telo, aby jej naozaj krásne splývalo na postave, aby zvýrazňovalo tie pohyby. Zatiaľ, čo normálna bežná žena, ktorá si kimono oblieka raz za čas pri oficiálnej príležitosti, musí používať vypchávky, aby to kimono na nej dobre držalo. Čiže nielen, že máte váhu oblečení na seba, ale ešte váhu vypchávok. A že v konečnom dôsledku aj tak, ona tam tak zhodnotila, vyzerajú tie ženy ako valce. Ono je to taký ako keby opačný efekt, že ukazovanie toho ženského tela bolo povedané, že no, predsa len je to iná kultúra, že to berú úplne tak opačne ako západný svet, že kde väčšinou vieš, že čím viac si odhalená, tým je to akože asi sexy a tam je to, že čím to mení. Kimono nie je až tak priliehavé, že ako keby asi je stále zaujímavé to, že ako tá žena pod ním vyzerá, si tam ide. Áno, lebo to sa hovorí, že dobré oblečenie zakrýva, čo odkrýva. Ja neviem pochopiť, že čo je pre Japoncov na tomto make-upe príťažlivé. Že gejši, keď sa maľovali, tak okolo tváre, tu takto, okolo tváre si nechávali taký pásik, kde bolo vidno kožu, teda prírodzenú farbu kože, a išiel ten make-up až na krk. Gejši nosili veľmi nízko golier kimona vzadu, aby bolo vidno ten krk, lebo teda to, čo je pre Japoncov sexy, bol krk, ktorý bol tiež pomaľovaný. Krk gejši maľovala tietuška v tej okii, hej, čiže mala pomocničku na to, ale druh z dokumentov zistila, že moderné adeptky si maľujú krky sami, čo si nevie predstaviť. Ano, veľmi krásne línie to má, no a som videla, že vlastne v tých dokumentoch si to tieto majko, tie adeptky v tom tréningu vlastne maľujú takto, že dajú si zrkadlo vlastne dozadu, majú zrkadlo pred sebou a si to krásne tým štecom vie na tom krku, akože čo ja som kúkala, že ty vole. Vzor nazývaný Sanbon Ashi, trojnožec, a že je to veľmi dramatický obraz, lebo vytvára dojem, ako keby ste sa dívali na obnaženú pokožku krku cez zbiehajúce sa kolíky bieleho plota. A že gejšie nosia golier kimona vzadu tak nízko, že vidieť až prvé hrbolčeky chrbtice, práve preto, že pre japonských mužov je ženský krk a hrdlo spravidla to, čo pre európskych, odhalené nohy. To berú tak, že keď máte tento vzor na krku, takže to vyzerá ako keby žena kukovala spomedzi prstov. Je to iná kultúra. Ale ja som si to tak nevedela spraviť. No. Akože ja tu robím fakt, že je čistý amatérizmus. Povedzme úprimne, robím niečo takéto v živote prvýkrát. S týmito čajovými dejchankami sa vždy spájalo to, že tí klienti to boli vždy vysoko postavení, aj stále sú ľudia, sú to podnikatelia, politici. Preto sa to aj celé tak považuje, že je to taký, že secret life of geisha. To, o čom na tých čajových dejchankoch, že tí chlapi tam chcú byť uvoľnení sami sebou. Ale to neznamená, že tam nebudú padať, akože dajme tomu nejaké pracovné témy, politické témy, a skrátka tí geishe sa s nimi ako majú baviť, ale samozrejme nemôžu nič z toho oni vynášať von, lebo to je proste, čo sa udeje tam na tom čajovom dejchanku, tak to zostáva tam. Spovedné tajemstvo. Títo japonskí muži, že oni to aj vnímajú, že to, keď si idú sadnúť na tento nejaký čaj, alebo teda si zaplatia takto tú gejšu, že oni to berú, že si platia za 3 hodiny alebo za 4 hodiny, za nejaký ten čas toho, aby im bolo dobre, aby sa cítili taký akože oceňovaní, nie že dominantní, ale proste, že ako keby je to taký ich čas, hej, že možno keď ich niekto obdivuje a tak, ale že vedia, že platím si za to, že 3-4 hodiny, a že je to v podstate ako keby fake. Ale že keď západní muži, že niečo takéto vnímajú, alebo že aj keď sa náhodou oni dostanú k tomuto, že si zaplatí tento čas gejšami, že oni oveľa viac sú náchylní tomu veriť, že tá gejša naozaj akože, že je z nich hotová, že to, že s nimi flirtuje, že vraj áno, že toto normálne zistili, už to tak berú, že ježiš, že ona ma chce, a že neberú to tak, že si že v podstate platia, hra, áno, hej, že to iba hra. Hej, lebo že vlastne tie gejše sú no, lebo sú profesionálky. Herečky, hej, no, hej, no, hej. Že tak to mi tiež také zaujímavé prišlo. Keď je adeptkou, má tú svoju staršiu sestru, ktorá ju vlastne predstaví a privedie do spoločnosti mužov, čajovní a tak, aby ju spoznali. Po tom roku, v histórii to bolo teda, že ona uzavrie s touto staršou sestrou ako keby príbuzenstvo pokrvné. Majú na to obrad, Japonci majú na všetko obrady. Majú na to obrad, pri ktorom vypijú 3 kališky sake, hej, nie je to nič také, že sa musia obetovať celá krava a neviem čo. A oficiálne sa stanú teda sestrami. Ten rok je potom adeptka sprevádza svoju staršiu sestru, ona ju predstaví do spoločnosti, aby si ju zapamätali. A po roku prebehne ďalší obrad, kedy sa teda už z adeptky stáva gejša. Z majko sa stane gejko, môže chodiť na angažmán už aj sama bez svojej staršej sestry. Potom pracuje 5 až 6 rokov pre tú okiu, pre ten dom, ktorý do nej investoval peniaze, keď ju vychovával za gejšu, aby splatila tieto dlhy alebo túto investíciu, ktorú do nej ten dom vložil. S tým, že proste, že z tých jej peniazí vlastne žije celá tá okia. Čiže tá okia si veľmi dáva pozor na to, že koho si vyberie za tú gejšu a do koho ide investovať, lebo potom z nej žijú vlastne všetci, od toho obliekača cez kaderníka po tú mamu, ktorá má na starosti tú okiu. Úlohou gejšie je splatiť ten svoj dlh, až potom môže byť samostatná a môže sa osamostatniť od tejto okie. Čo sa často nestáva, pretože okia má tú zbierku kimon a žiadna gejša si za svoj plat nemôže dovoliť nakúpiť takúto zbierku kimon. Ale môže sa stať, že sa môže osamostatniť, keď získa dana. Neviem to skloňovať, aj v nominatíve
jednotného čísla je to, že Dana. Po japonsky to znamená v podstate manžel, ale teda nie je to manžel, lebo Danovia majú často svoje manželky a gejšu majú ako milenku, ale berie sa to, že je to výlučný vzťah. A teda, ako sme spomínali, gejše nie sú prostitútky, čiže oni nemajú sex so svojimi zákazníkmi, ale môže vzniknúť takýto vzťah medzi gejšou a veľmi obvykle bohatým mužom, ktorý sa stane jej danom, tiež majú medzi sebou obrat. A tento dana má isté výhody. Okrem iných, do toho patrí aj to, že môže s gejšou, so svojou gejšou stráviť noc. A ona teda mu musí zachovávať vernosť, samozrejme, hej, čiže berie sa to, že je to v podstate ako keby jeho manželka. Tento dana jej za to, že je výlučne iba jeho, splatí časť dlhov oký, obvykle jej kupuje kimona, dáva jej vreckové, prispieva jej, daruje jej šperky, a akože stará sa o ňu ako v podstate o svoju manželku, len to nie je manželka. Ale okrem toho, že má tohto svojho danu, ona keď Dana ju nepotrebuje, Dana má svoj program, tak môže stále chodiť na angažma do týchto čajovní a zabávať aj ostatných mužov. Jediné je to, že teda zachováva vernosť svojmu danovi. A už viem, čo som chcela, že v dnešnej dobe je to tak, nefunguje to tým spôsobom, že príde chlap, klient a teraz vie, že dobre, tuto sa robievajú nejaké tieto čajové posedenia s gejšami, že tak mám záujem a nejak si to zarezervujem, že vôbec, že vlastne tí klienti sú stáli. Gejša keď získa nových klientov, tak sú to nejaký známy tých už jej aktuálnych klientov. Čiže tiež poznám, čiže to musím doviesť. Áno, že je to ako keby také veľmi exkluzívne, že nedostane sa naozaj do tých kruhov hocikto. No a ešte ku gejšímu make-upu. Idem si robiť obočie, nenápadné a nudné. V tej knihe píše, že používali na tvárovanie obočia, na maľovanie obočia halusku z pavlovniového dreva, ktorú podpalili, zahasili a proste ten popol používali vlastne ako farbu na obočie. Mne to ináč príde, že je to dosť ekologické. Bioekorál. Písali v tej knihe aj, že používali nejaký veľmi drahý krém, ktorý bol teda naozaj že vzácny a bol to trus nejakých vtákov a vôbec nebol taký efektívny, ako si mysleli, ale v tej dobe to bola proste, že topka. Že zlato a oslí kulky. Ty si toto dnes tak načetla a ja s tebou úplne súhlasím, že ja tiež celkom nerozumiem, že tento make-up tých gejší, on v podstate nie je veľmi pekný. Ja neviem, to obočie aj oči v podstate si robia, mne to tak príde, že ako keby chytím štetec a tu urobím niečo, že nie je to, že by oni kopírovali nejak ich obočie, alebo že nakreslím si teraz úplne iný výraz, jak to robia napríklad v pantomíme, že mne to naozaj príde ten ich make-up veľmi taký zvláštny a naozaj nie až taký pekný. Že keď sme teda šli na výlet do Kyoto a do Nary, pozrieť si chrámy, tak tam sa pohybovalo veľa mladých žien, oblečených v kimonách, ale nie úplne tak dokonalých a previazaných a tak, ako sú tie teda klasické. Boli v pároch a fotili sa a niekedy mali aj oficiálneho fotografa pri sebe. Že teda mladí Japonci alebo mladé Japonky to berú, že vlastne je to gejša turistika, že oni tam majú požičovne kimon a majú tam teda make-up artistov, ktorí vás namaľujú. A niekto vás oblečí do toho kimona a vy sa idete poprechádzať po teda starom Kyote a narobíte si tradičné fotky, obvykle s priateľom. Beriem to, že to berú ako nejaké rande tradičné alebo také niečo. Hej, že ako my si asi predstavujeme, že dostaneš rúžu pod Eiffelovkou, tak pre nich je, že ideš do Kyota sa obliecť za gejšu a nafotiť sa. A teda tam ich je tak veľa a veľa turistov vlastne aj podľa mňa tieto fotky sú také najznámejšie z Kyota, že vidíte veľa a veľa gejše na mostíku, Tatsumi alebo na takýchto veciach. A to sú vlastne tieto mladé baby, ktoré sa tam chodia hrať roleplay. By som to povedala. Predstav, že by to u nás niekto spopularizoval v nejakej detve alebo kde by ti požičali, vieš, kroje. No tak u nás sa to zvykne na svadbe skôr robiť, nie, že vlastne keď aj je pár, ktorý dajme tomu neholduje, ja neviem, ľudovkám a týmto našim kultúram, folklóru, trebárs o tej polnoci, keď príde to odčepčenie, tak vlastne sa zvykne ten pár prezliť, akože do, čiže my to máme asi v rámci svadieb, no? Že není to, že, ale je to také zaujímavé, vieš, že ísť na rande s tým, že sa tak oblečieš, že prezločú ťa dolného, vieš, urobia ti vlasy všetko, nafotia ťa, hej, a že rande. Hej. Ale oni už majú s týmto fotením. Biznis nápad pre niekoho. Oni s týmto fotením majú veľa vecí, že oni aj svadobné fotky robia také, že ak som to správne pochopila z toho, čo som teda vyskúmala v seriáloch a v dokumentoch, že oni majú fotoagentúry len na to, že vás zoberú urobiť vám svadobné fotky, ale to je dovolenka, a vy na rôznych miestach v Japonsku sa fotíte v svadobných šatách. Alebo teda v rôznych pekných šatách a to máte ako keby svadobný fotoalbum. Že vraj, tie ich tanečky, lebo však to vyzerá dosť tak ako, ja neviem, jak pilates alebo dačo. Asi aj tým, že majú na sebe to ťažké kimono, že sa to nezdá, ale že je to naozaj že dosť náročné vlastne, že to robiť, aj keď sú to fakt len také pohyby, že...
No my nevieme, ako keby nemáme na to ten meter, vieš, lebo bavili sme sa s druhou, že teda, že ako nám sniú tie ich opery, bez urážky na čokoľvek, nám to príde ako kvílenie v podstate. Tá gejša v tých pamätiach hovorí sama, že ona napríklad veľmi má rada tradičné japonské divadlo, aj divadlo no, teda to, čo podporoval ten cisársky dvor, ale že pre mnoho cudzincov to znie ako kvílenie mačiek pariacich sa, čiže... Oni možno keby si presne naše slovenské ľudovky vypočuli, by na to kúkali, že to čo je. Určite, ja tak beriem. Čiže ja to tiež tak beriem, že je to ich kultúra, že pre nich je to zaujímavé, ale ja tiež, ja by som fakt nevydržala hento počúvať asi, že ani 5 minút. A mne už len stačilo tie dokumenty, keď som pozerala a tam to furt bolo, tam niečo rozprávali a potom dali prestrih presne na toto ich, jak ona na tom nástroji, vieš, ona dá na jednu strunu a do toho... Veľmi ťažká hudba. Keby si chcela vedieť, tak naučiť sa hrať na tom šamisene je vraj veľmi náročné, lebo tie struny sú brutálne tuhé. Oni sú hrubé, no. Hej, a tie ženy si úplne, že ty si zničíš brúška palcov až do krvi. A že napríklad tie gejšie, keď sa na tom učili cvičiť, tak oni to robili tak, že v zime si museli máčať ruky do ľadovej vody, aby im úplne, úplne stuhli. A potom išli hrať na šamisen. A že to brali tak, že keď sa naučíš hrať v takýchto podmienkach, tak potom už tréma je nič. Výcvik za vojaka, povedala. No, fakt ako. Takže, babi, chceli by ste ísť robiť gejšu do Japonska? Potom tu našom opise. Myslím, že asi ku gejšam sme prešli všetko. Mohla by si sa ty teda podeliť s nejakými zaujímavými zážitkami z Japonska? Ty si niečo spomínala o útoku čajky. Mne sa Mari, dobre to pamätám. Áno. Tak podľa mňa by to asi, pokiaľ teda baby videli to prvé video, akože ináč všetkým sa to video s tebou veľmi páčilo, všetci sa tešili teda na tú druhú časť Japonska, tak si myslím, že by si to mohla pozdieľať. Ja som už aj zabudla, že toto sme chceli rozobrať. Áno, ty si to spomínala, ty si tam časť. Taký teaser dala, vieš, tak podľa mňa by to ľuďom chýbalo. V Japonsku som si musela dať pozor na zvieratka. Hej, tak toto zhraním. Začalo sa to veľmi nežnými zvieratkami a to laňami, prosím pekne. Kyoto, Osaka, Nara a Kobe sú v podstate už dneska spojené. Aglomerácia, lebo Osaka sa tak veľmi rozliezla, že tieto mesta boli pri nej blízko a proste teraz už je to spojené, že tam dojdete vlakom. My sme všade, takmer všade sme chodili vlakom, iba raz na víkend sme mali prenajaté auto. Kyoto, Nara sú vedľa seba, sú to staré cisárske kráľovské mesta a v Nare majú čo? Japonci majú veľa ináč posvetných zvieratiek, a teda respektíve v chrámoch sa vždy uctívajú nejaké zvieratka. V Nare sa uctívajú lane. Lane v Nare sa krmia, turisti ich krmia keksikmi. Ja som chcela tiež krmiť lane, však som bola turistka, nie? Takže som chcela nakrmiť laň a išla som kúpiť tie keksiky. A jak som sa približila k tomu stánku a vymenila tie peniaze za tie keksiky, tak ma obstúpilo stádo laní a začali do mňa búchať. V tej chvíli som pochopila, prečo majú odpílené rožky. Lebo okrem toho, že začali do mňa búchať, tak mi začali hrísť sako a jedna ma fakt uhrízla do zadku. Vtedy už som začala jačať. Okolo idúci Japonci mali za mňa úžasný zážitok a mega sa smiali. Európanov tam bolo veľmi málo. Musím povedať, že teda európskych turistov sme, by som spočítala asi na prstoch dvoch rúk za celé 2 týždne, čo sme tam strávili. Keď ma už kusla tá len do zadku, už som fakt začala jačať a hodila som tie keksiky Tomášovi. Lanie, ktoré to pochopili, tak sa rýchlo vrhli na Tomáša, ale niektoré ešte chvíľu kusali moje sako. A ja som teda zostala úplne v šoku, že lanie, ktoré sa krásne pásli tam na lúčkach pri chrámoch, zrazu sa z nich stali divé beštie, ktoré vás dohryzú, lebo máte keksiky. Tak odtedy som si začala dávať pozor. Druhý útok zvieratiek sme našťastie nezažili, ale boli sme naň upozornení. A keďže som už zažila tie lanie, tak som si dávala pozor. Polostrov Enoshima pri Tokiu. Kamarátov otec nás zobral do akvária, ktoré bolo vybudované v oceáne priamo. Veľké oceánske akvárium. Bolo to úžasné, naozaj úžasné. A keď sme šli z toho akvária, tak to akvárium sa nachádza pri polostrove Enoshima. Polostrov Enoshima je nádherné miesto, ktoré proste naozaj to je, že ostrov, ale má takto útesy do dola a vy ste hore na tom ostrove a je tam majak a vidíte tie útesy. My sme teda sedeli v reštaurácii, ktorá teda visela na útese a ktorá než vyzerala ako tradičný japonský dom, ja som mala pocit, že sedíme niekomu v obývačke, lebo sme prišli o druhej po obede a tam obedovala rodina a oni povedali, že to je reštaurácia, že môžeme ísť dnu. A keďže nie sme s tým kamarátovým otcom, tak ja by som tam v živote nevošla, lebo ja som fakt mala pocit, že proste sme vyrušili rodinný obed. Usadili nás na tatami, tatami sú tie ich podložky slamené, alebo teda z rýžovej slamy, alebo z čoho to je urobené, upletené. Doniesli nám menu, ktoré bolo po japonsky a iba tak na koleni nám tá jedna slečna preložila, že čo môžeme papať, tak som sa úplne smiala, ale bolo to krásne, mali sme nádherný výhľad na more a útesy. Pri tom majaku, ktorý je zároveň vyhliadkovou vežou, lebo Japonci majú radi vyhliadkové veže, to som možno že spomínala v tom minulom videu, si môžete dať placku, ktorej je čo? Je to v podstate oblátka a tá oblátka je, že chobotnica.
No proste dostanete oplatku z chobotnice. A teda vidíte celý priebeh, ako to vyzerá. Stojíte v takom dlhom rade ako na zmrzlinu, prídete k okienku a tam je taký pán, ktorý má veľký lis a má také vedierko, v ktorom je, myslíte si, že cesto na palacinky. Potom z toho vedierka vytiahne takto chobotnicu, ktorá je teda v tom ceste, šláhne to na ten lis a zavrie ten lis. A jak ten lis stláča, tak tá chobotnica vydá taký zvuk, že... Ako keby zomierala druhýkrát. Bolo to brutálne. Strašné. To je strašný masaker. Hej, ochrancovia zvierat. No, ale teraz už nikto do toho Japonska nepojde. Ale tá chobotnica netrpela. A poviem vám, že bolo to brutálne dobré. Akože proste bolo to v takom slanom ceste, bolo to veľmi chutné. Kto máte radi morské plody, tak určite choďte do Enoshimi na chobotnicu. Ale tie chobotnice nechutia len ľuďom, ale aj morským orlom a čajkám. A tie morské orly a čajky lietajú tu nad tým stánkom takto a všade sú upozornenia, že proste, že držte si svoju plackovú chobotnicu, lebo vám ju zožerú tie vtáky. Takže ja som odtiaľ šla potom takto úplne, vidie sa na, že nejaký vták mi udrbe moju chobotnicu, hej. A úplne som sa zakradala popri múroch a živých plotoch, kým som nezjedla svoju chobotnicu, lebo zvieratá v Japonsku, keď vidie jedlo, sú agresívne. Takže toto bola Enoshima a potom ešte tretí zážitok. Blízko Osaky. Išli sme tam iba vlákom a podľa mňa to bolo v Kyote a tam bol zase posvetný vrch, kde boli opice. Nesnášam opice. No, s opicami sa mnoho ľudí už stretlo. Všade boli zase písané upozornenia, že okuliare dole, náušnice, čokoľvek, čo sa vám dá ľahko strhnúť, tak pred opicami máte schovať. A teda prídete tam a obvykle sa tie opice môžu krmiť... Pardon. Opice môžu krmiť spoza nejakého pletiva, že v podstate sa vôjde do nejakého domčeka budky a vy cez to pletivo môžete tým opičkám podávať nejaké žarlo, ktoré tam majú nachystané banány, jablka, ovocie, neviem čo. Ale samozrejme, niektorí turisti nie sú takí disciplinovaní, čo ja napríklad Američania podľa mňa. Obvykle. Obvykle. Ja tomu ináč úplne nerozumiem, lebo podľa mňa zvieratá treba rešpektovať. Proste prírodu treba rešpektovať. Oni to berú podľa mňa z demokratického hľadiska, že akože sa môže všetko. To zvieratá má pochopiť, lebo on má na to právo podľa mňa. Oni to podľa mňa takto vnímajú, lebo... To je možné, ale ja vnímam aj to, že to zviera má potom právo ma uhryznúť. Áno, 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 presne, presne. A to už to už Američanom úplne nedochádza, hej. Pri opiciach si nemáte čupieť, nemáte im pozerať priamo do očí, nemáte sa približovať viac ako meter a pol napríklad, hej. Už vôbec nemáte prísť zozadu a urobiť hú, alebo niečo podobné, hej, lebo proste to zviera sa zľakne. Hej, akože normálne sa treba pri nich správať ako pri akomkoľvek zvierati, hej, že proste ani krave na lúke by ste to neurobili, hej, takže prečo by tu človek robil opici? Ale teda niektorí turisti to opici robia a opice sú podľa mňa predátori dosť veľkí, lebo keď taká opica otvorí papuľu a má tam takéto tesáky, tak si naozaj dobre rozmyslíte, že čo, ako blízko sa približíte a tak. A teda tieto opice boli viac menej kľudné, až kým teda nedošiel taký turista jeden, ktorý chcel, mal právo ísť blízko k tej opici proste a tá opica ho švácla zo stromu a ešte utekla, lebo tá, však tie zvieratá sú mega rýchle. A potom začne ten turista jačať a tie opice sa ešte viac vydesia, viete, čiže ono je to taký celý kolobeh. Ja sa potom tak obvykle pohybujem v strede prázdneho priestoru a udržiavam si vlastne vzdialenosť od všetkých, lebo nikdy neviete, že ktorý cvok bude ten Američan, ktorý chce dokazovať niečo svojej opici. A keď sme šli dole z toho kopca, boli tam také kľukaté chodničky a tiež išli oproti nám nejaká skupinka turistov, ľudí teda, a proste zrazu na ten chodník skočila tá opica tak z vrchu, akože len tak skočila opica doprostred nás a bola podráždená. No a ten turista sa rozhodol, že on ju odoženie. Tak začal dúpať a kričať. Tá opica tiež začala dúpať a kričať a vystrkovať tesáky. Potom sa ten chlap trochu zľakol, hej, tak zacúval. Ale opica sa nezľakla, tak ju zase akože vystrašil, opica odskočila. Chlap si myslel, že vyhral, tá opica potom na ňu skočila mu na nohu úplne. A chlap začal utíkať, jačať a potom už sa naozaj zľakla aj opica, lebo chlap začal jačať, viete, už v tom panickom strachu tie hlasivky idú do iných tónin, takže už konečne sa aj tá opica zľakla. A to myslím ináč, že tieto opice boli ešte slušné, že opice na Bali boli ešte drsnejšie. Mm-hmm. Tie boli fakt nepríjemné. Vlastne neviem, prečo sa ľudia chodia pozerať na opice. Ja to tiež nechápem, lebo hovorím, ja ich neznášam. Oni sú presne drsné, nevieš, čo od nich máš čakať a tým, že sú dosť inteligentné, tak ano. Sú zákerné. Áno, akože ja sú. Presne, ja keď vidím opicu, ja vôbec nie som, že kokos, ja hneď presne, že mne sa zježe všetky chlpy. Že máš vlastne tú reakciu, že útek, hej? Presne. Japonci sú veľmi úctiví, udržujú rešpekt, tak aj pred ich zvieratami udržujte rešpekt, lebo taká laň vás môže dosť dokusať. Taká čajka vám zoberie obed a taká opica, no podľa mňa aj besnotu môžete chytiť. Ja som do Japonska nikdy nechcela ísť, nemala som takú túžbu. Keď som bola mladšia, tak ešte ma tak Čína zaujímala, ale potom som si povedala, že tam príliš veľa smogu a špiny, že na to, aby som tam chcela ísť. Mm-hmm. Ale teda náhodou sa v mojom živote stalo to, že som sa zoznámila s Japoncom, s kamarátom, cez kamošku,
ktorá s ním chodila. Stala sa taká vec, že sme mali pocit, že sme soulmates, proste, že naozaj, že sme sa našli, že sme si úplne porozumeli a veľmi ma to prekvapilo. Potom som zistila, keď sme boli v Japonsku, že Yasu už je veľmi ovplyvnený Európou, lebo on tu študoval. Možno aj preto sme si tak viac rozumeli, že predsa len tí domáci Japonci sú takí opatrnejší voči cudzincom stále. Aj keď napríklad Yasovi rodičia boli neskutočne, ako sa o nás Slovákoch hovorí, že my sme takí, že pohostinní, tak to sa nedalo porovnať s tým, akí boli teda Yasovi rodičia, akí boli voči nám pohostinní, ako sa na nás pripravili a ako sa o nás starali. Vyslovene tak, že Yasova mama držala nad Tomášom dážnik, lebo svietilo slnko, teda slnečník, aby ho nespálilo. A Yasov oto, ktorý nás čakal v Tokiu, nás čakal teda s... Viete s čím? Viete, keď idete mať prezentáciu práci pre celý tým, tak máte nachystané nejaké poznámky a PowerPointovú prezentáciu, tak Yasuov oco mal vytlačenú PowerPointovú prezentáciu s farebnými fotkami, mal byť s nami stráviť 2 dní z 3, čo sme boli v Tokiu, myslím, alebo zo 4, alebo 3 dní zo 4. On mal rozplánovaný každý deň, čo ideme robiť, čo ideme navštíviť, odkedy dokedy je to otvorené, akými spojmi sa tam dostaneme. Naše farebné fotky tam mal, jeho farebné fotky tam mal. Ja som proste nebola v živote tak pripravená na nič, ani na magisterské štátnice vôbec nie. Ja som z toho bola tak uchvátená, že som nemohla. Oni sa proste tak neskutočne o nás starali, že ja som to ešte nikdy nezažila. A to nebolo, že my sme im platili. To bolo, že my sme tam prišli, my sme boli kamaráti jeho syna a oni sa o nás starali, ako keby sme boli ich deti, alebo ja neviem čo proste. Tak pozrite sa, do čoho ma Majka navliekla. Čo to mám na sebe? Takže Drew má na sebe teraz yukatu, nie kimono. Kimono by som asi neodnesla v kufri, aké by bolo ťažké, aj tak som z toho Japonska jeden kufor musela kupovať na oblečenie. Takže Drew má na seba letný odev, volá sa yukata a ja som sa s ním teda stretla, keď sme išli do onsenu, do tradičných japonských kúpeľov. Áno, do tých rukávov si môžete v kľude strčiť knižku, ukážeme, predvedieme. Tu máte takú medzierku, tu na podpazuško, tu si to dáte a môžete tam nosiť veci. Aha. Dobre. Čiže fakt, že teda tam si môžete niečo schovať, knižku, zrkadlo, čo chcete. Áno, ešte aj taký opasok to má. Áno, a to je obi. Teda je to ten originál opasok, ktorý sa používa aj na kimono, ale tento je kratší. Čiže tento by používala dospelá gejša, lebo nie je taký veľmi dlhý, ako nosili adeptky, ktoré ich mali také dlhé, že im viseli teda až od zadku až takmer po zem, aby si ich ľudia všimli. A teda yukata je letný odiev, oblieka sa úplne jednoducho, že si ho v podstate len na seba dáte. To obi je najťažšie, ktoré sa na tom viaže ten opasok a ja sa priznám, že vám nemôžeme ukázať, ako sme ho zaviazali, lebo Japonci by sa cítili urazení. Takže ho neukazujeme. A teda okrem toho, že ja som sa s ním stretla v tých kúpeľoch, kde majú, po anglicky sa to volá, že yukata corner, že kútik s yukatami, že hneď ako prídete do takéhoto onsenového hotela, kde idete stráviť pobyt, tak oni vás potom pošlú, keď sa ubytujete, že choďte si vybrať svoju yukatu a tu si potom oblečiete a chodíte v nej oblečený celý ten pobyt, že chodíte v nej do onsenu, na obed, na večeru a tak. A teraz má Drew pred sebou bejár. Tradičný VR, ten je veľmi pekne maľovaný a je v podstate do páru s týmto. Vidíte, tu je muž. Krásne, krásne. Drew, tam má ženu. Hej. Je, to je mačka. Áno, to je mačka. Japonci majú veľmi radi zvieratka. Áno, áno. No, ale hlavne, že vraždia veľa ryby. A ešte stále ich vraždia? Mhm. Okay. Oni to ešte stále majú, práve. Je nám ľúto všetkých veľryb. Rest in peace. K tým gejšam teda počula, že VR je pre nich takou... Bez toho skrátka gejša nemôže ísť s klientmi si sadnúť, pokiaľ nemá VR, že vraždia. To je proste niečo, čo lebo musí mať ako kimono. Lebo kto by narábať VR-om? Áno. Poznať ďalší jazyk. Vlastne oni sa totiž učia v rámci toho roka, ano. Presne, že ako ten VR rozkladať, ako s ním manipulovať všetko, že tiež je to úplná veda. Naozaj, že aký pohľad dáte spoza toho VR-a a toto všetko, takže to je to ďalšie umenie, ktoré sa musia učiť, takže naozaj gejša je umelkyňa. A keby ste chceli vedieť, ja mám na sebe tiež letný odev, ale teda mužský a je to moderný mužský letný odev, tak to som... Teda takýto letný odev si dajú moderní japonskí muži, keď prídu domov po práci, osprchujú sa a idú večerať napríklad. Mm-hmm. Ale je to tiež je to tradičnejší letný odev, ináč normálne chalni tam nosia tepláky, kráťa si trička ako u nás, ale toto je také, že taký tradičnejší, no, že aj také majú a používajú. Pozerám, že vlastne toto je toto tak, hej, je tak spojené zvláštne. A je to naozaj, že... No, bo podľa mňa je to úplne dobrý materiál, že mi to príde strašne pohodlné. Áno, je to proste... Moja mama povedala, že polopriepadné. Neviem, či to nie je video. To neviem, či nie je ďalší biznis plán, že robí takéto tepláky dnes na doma. Jaj, že by sme žitiere na trhu? Lebo podľa mňa je to zaujímavejšie a príde mi to pohodlnejšie ako asi tepláky, ktoré ja mám doma, že leginy. A je to možné, no a hlavne ten vršok je celý voľný proste, no, a zároveň stále vyzerá dobre. Áno, čiže... veď toto. Mne sa to páči. Páči sa vám to? Hej, páči sa vám to. Teraz vám dáme, že úplne posledný model, ktorý využijete najmä v rýžových poliach a v záhradách. Tadá. Takýto nude make-up môžete použiť aj na pole.
No ešte ukáž dreváky. Lebo si spomenula, že máš dreváky. Áno, takže dostala som aj tradičné dreváky, ktoré vyzerajú teda takto. Ja vám im ukážem tak zbližšie a vyberiem tie škatulky. Podľa mňa nie sú už úplne tradičné, lebo podľa popisov, čo som čítala, tak by mali mať, teda vyzerajú takto. V takýchto drevákoch chodia tie mladé gejše, ktoré sa fotia v Kyote s frajermi, by som povedala. A teda majú obuté také botaskové ponožky, ktoré sú ale voľné a sú teda na prsty, lebo tým, že vám tu musí pekne vojsť ten veľký palec a prst, hej. A teda tradičné boli také, že sa zúžovali, že keď by ste sa pozreli takto z profilu na ten drevák, tak sa takto zúžoval a bol na opätku. Určite to chránilo akože chodidlo aj pred špinou, ale bolo určite umenie na tom chodiť. A teda dneska si môžete takéto zohnať, kúpiť v Japonsku. No to je pekné toto. Hej, sú. Hej, že sú pekné, no. A sú veľmi ľahké. Lebo z toho, čo sa musela naučiť, mne to prišlo, že tá gejša je žena, ktorá vlastne má na sebe 30 kg ako vojenskú výstroj a chodí po lane. A to je vlastne jej úloha, čiže... Áno. No, takže takto s VR-mi by sme sa možno s vami z Japonska rozlúčili. Áno. Dúfam, že vás dnešné video bavilo. Mňa veľmi. Teším sa, ako budem pol hodinu odličovať tento make-up a ďalšiu pol hodinu si rozčesávať vlasy. No a ja vám poviem, že som chcela ísť tento rok do Japonska, ale skrze koronu sa všetko zastavilo, takže uvidíme, kedy najskôr sa mi podarí ísť do Japonska, aké príbehy odtiaľ donesieme. A tešíme sa prípadne na vás na budúce. Majte sa! Dáme koniec.